Vítame vás v basketovej predajni B-Balltown, ktorá sa nachádza v obchodnom centre Vivo v Bratislave a mám tu špeciálneho hostia, B-Balltown, trénera roka majstrovských Levíc Michala Madzina. Dobrý deň, čaues. S ktorým sa budem baviť najmä o jeho sezóne a jeho basketbalovej kariére, ktorá už sa dá považovať za úspešnú, takže môžeme ísť na to. Michal, 5 rokov na lavičke Levíc, vždy s medailou a aktuálne najdlhšie pôsobiaci tréner v DKSBL. Ako to všetko znie, keď sa to takto zhrnie? Ako je to príjemné. Hej. Prvý rok bol korona, to bolo niečo, čo sme nikto nezažili a bolo to niečo špeciálne, bolo to niečo nečakané a nepríjemné. Ostatné sezóny, skončili sme vo finále, dlhé sezóny a tak ďalej. Teším sa z toho, že to takto vyšlo. Verme, že môžeme pokračovať aj v ďalších sezónach. Sme pár dní od majstrovských oslav a konca sezóny, tak aké boli tie oslavy a cesta zo Spišskej Novici do Levíc? Cesta príjemná, jak som už niekde povedal, asi najpríjemnejšia cesta zo Spišskej vôbec, ale v rámci nejakých možností a síl bolo to náročné zvládnuť aj ten zápas a potom celkovo cesta. Nechcem hovoriť o žiadnych nejakých extra oslavách, bolo to príjemné, ale všetko v rámci nejakých limitov a myslím, že sme si akože s príjemným pocitom sa vrátili do Levíc, ale bol to pracovný deň a nejaké extra možnosti na oslavy v ten deň neboli. Boli ste prijatí aj na mestskom úrade, mali ste rozlúčkovú akciu s fanúšikmi aj asi medzi sebou, čiže aké boli tie ďalšie 2 dni po vlastne konci sezóny? Ako je to spojené s tými udalosťami alebo s nejakými ďalšími aktivitami, ktoré sú veľmi príjemné a sú ako poviem, že veľmi, veľmi rádi máme takéto povinnosti ešte po sezóne, pretože je to spojené s tým úspechom a hovorím v rámci prijatia u primátora Levíc niečo, čo je po sezóne také, že si to vážime, že vlastne na jednej strane to aj znamená, že tá sezóna bola asi teda úspešná a je to akože vzácne to, že si to aj vlastne primátor mesta a celé mesto vlastne takto vážia. A na druhej strane tá nejaká naša autogramiada a nejaká tá rozlúčka, myslím, že adekvátne k tomu, čo sme dosiahli a myslím, že aj nejaké odreagovanie a následný taký proste užitie si týchto vecí a také odreagovanie po tej celej veľmi, veľmi náročnej sezóne padlo vhod. Aké to možno mentálne konečne vypnúť po tých 9-10 mesiacoch, že zrazu nie je tu ten do obeda tréning, po obede tréning alebo podvečer, scouting a tieto náležitosti? Ako za mňa, ja to beriem ako najväčší, teraz poviem výhru, že prišlo to obdobie, ktoré znamená nejaké, presne to, že nejaké vypustenie tých, nechcem povedať tlakov, ale nejakých tých mentálnych nastavení, ktoré počas tej celej sezóny máme a teším sa na to, že si užijeme dni voľna, dni, ktoré môžeme venovať viac rodine a tak ďalej, čiže veľká úľava po úspešnej sezóne. Tá úspešná sezóna, tripit, alebo teda zlatý hat-trick, prvýkrát od Pezinka, vôbec len druhý klub, ktorému sa to podarilo. Aká bola cesta za tým? Nielen tripitom, ale aj teda v tejto sezóne sa podarilo aj double, teda slovenský pohár a ligový titul. Už zase budem opakovať, ale veľmi náročné. Nie je ľahké. A ešte poviem to, ešte z toho možno hľadiska, že vlastne už minimálne určite 2 roky, a ak nie celé 3, sme niekto, kto akože od koho sa čaká, že sa pomaly každý týždeň musí vyhrať 2 zápasy za týždeň a naplňať tie nejaké, prvá vec ambície, druhé nejaké očakávania, tretie nejaké vlastne nechcem povedať, že nejaké sľuby, ale proste niečo, čo chceme zvládnuť, ale byť 9-10 mesiacov takto nastavený a kontinuálne to držať 3 roky nie je ľahké a tak, jak sme sa bavili pred sezónou, že máme na sebe nejaký pomyselný terč alebo niečo, to každý chce možno nás z týchto pozícií zhodiť, tak je veľmi
náročné to držať a zvládať. A ešte k tomu tá sezóna spojená s tým slovenským a československým pohárom, kde už v polke základnej časti bolo potrebné potvrdiť nejakú pozíciu a nasadenie do toho pohára, kde vlastne to nasadenie nám ako keby malo pomôcť a zabezpečiť priechodnosť do kvázi posledných tých zápasov a do finálového zápasu s Nymburgom. Znamenalo, že nebolo to obyčajných 32 zápasov v rámci sezóny, ale už aj tá polka sezóny bola veľmi, veľmi dôležitá a v každom zápase šlo o niečo. Za éry našej najvyššej súťaže tu bolo množstvo trénerských osobností s veľkými životopismi, ale vy ste prvý tréner, ktorý trikrát za sebou s jedným tímom dokázal získať majstrovský titul. Uvedomuje si to už človek po tých pár dňoch, že čo to znamená? Ja si to nejak vôbec neuvedomujem a nejak nechcem ani pripúšťať. Na druhej strane, keď to takto niekto urobí, ako zabilancuje, tak si spomeniem na časy, keď som chodil pozerať ešte ako mládežnícky hráč na extraligové zápasy a pamätám si aj tie prvé sezóny alebo prvé zápasy, keď som si pred zápasom alebo po zápase podával ruku s niektorými trénermi, ktorých som obdivoval a snažil sa niečo odkúkavať a kopírovať v rámci svojich či už tréningov alebo zápasov, tak je akože super potom pocit, že sa podarilo medzi tých trénerov dostať a že sa nám podarilo aj nejaké úspechy dosiahnuť. Sme predajní Bebop tam, predsa máme Bebop tam plaketu pre trénera roka, ktorú ste obhájili. Ako vy vnímate vaše individuálne ocenenia, keď odhľadneme od tých tímových? Na jednej strane je opäť príjemné, na druhej bez hráčov a bez tímu sa vlastne tréner nezmôže veľa, čiže hovorím veľká vďaka hráčom, veľká vďaka Lácovi Lutovskému, s ktorým máme super fungovanie a ako by som povedal, ako to je nejaké individuálne ocenenie pre trénera, podľa mňa je častokrát veľmi skreslené, pretože hovorím, ja mám výhodu to, že máme naozaj výborný tím, máme široký kader, s ktorým sa tie jednotlivé úspechy alebo tie body, ktoré potrebujeme v sezóne zvládnuť, podarí zvládnuť. Nehovorím, že jednoduchšie, ale podarí sa to preto, že máme na to podmienky. Spomínali ste meno Laco Lutovský, váš asistent trénera, ktorý už neraz ste spomínali, že je veľmi dôležitou súčasťou, tak čo on pre vás, konkrétne pre vás ako trénera, je a znamená? Ja stále hovorím, že niekto vystupuje alebo berie možno tú zodpovednosť ako hlavný tréner, ale s Lácom máme naozaj vyrovnané fungovanie, kde veľa vecí riešime spolu, nastavujeme spolu, veľa sa o tom bavíme, diskutujeme, premýšľame a hovorím, veľká podpora hlavne, pretože aj v časoch, kedy sú tie situácie náročné, ťažké, tak viem, že mám pri sebe človeka, okolo sa dá oprieť, s ktorým sa dá porozprávať, s ktorým sa dá prekonzultovať tie veci naozaj na rovinu, bez nejakých zahmlievaní a tak ďalej. Aké máte podmienky v tom Levickom klube, teda odhľadnúť od tých úspechov, ktoré ste dosiahli, že čo je teda také gro, vďaka čomu prišla táto zlatá medaila, táto plaketa a všetky tie ďalšie úspechy za posledné roky? Ja myslím, že to je práve základ. To, ako funguje celý klub, to, aké máme zázemie, to, aké máme podmienky, to, akých hráčov vieme doniesť do Levic, to je to, prečo potom môžeme dnes sa rozprávať o tom, že sme zvládli trojnásobne obhájiť titul po sebe a že sme dokázali mať double v poslednej sezóne alebo účinkovať vo FIBA Cupe a tak ďalej. Všetky tieto veci súvisia práve s tým, že klub dokáže zabezpečiť také fungovanie, ktoré nám vytvára podmienky preto, aby sme tieto úspechy mohli dosiahnuť. Teraz ideme do vašej minulosti. Začneme možno takým tým momentom, ako sa prestalo z tej hráckej kariéry, ktorá končila už pár rokov dozadu na toho trénera. Či bolo tak vnútorne nachystané, že idem sa stať trénerom? Ako pre mňa veľmi ľahko. Ja som sa na to ešte dokonca tešil, poviem. Po viacerých zraneniach, ktoré som mal ako hráč, nechcem ani nejak rozprávať o nejakej kariére hráča. Veľakrát proste už som sa viac ako hráč už sledoval vlastne trénerov, ktorí nás trénovali a ich robotu, čiže pre mňa veľmi vítané hneď umiestnenie v rámci trénera a mal som obrovské šťastie to, aké som dostal týmy v rámci mládežníckej pyramíde vo svite, ktoré ma totálne pohltili v tom, že
Mal som chalanov, ktorí milovali basketbal a vlastne ako keby ani nedokázali dať šancu mať iný prístup alebo niečo podobné. Čiže proste mal som veľké šťastie v týchto záležitostiach, aby ten rozbeh bol niečo, čo ma akože pohltí a dokázal som rozmýšľať, že basketbal alebo trénovanie by bolo niečo, čím by som sa išiel živiť. Aktuálny trend aj v našej najvyššej súťaži, čoraz viac hráčov predsedláva na tú trénerskú kariéru. Čím si to možno vysvetľujete, že nielen vy, ale aj vaši kolegovia z tej hradskej idú rovno do trénerstva? Neviem, či je to momentálny trend. Podľa mňa to bolo asi aj v minulosti. Neviem to tak úplne porovnať. Na druhej strane mi tak príde, že aj tak sa veľa Slovákov veľmi nedá na túto cestu. Čiže ako na jednej strane mi to príde prirodzené, niekto, kto má rád basketbal, niekto, kto ho hral a dostane tú príležitosť a má nejaký vzťah k tomu, tak si myslím, že je to ako keby taká prirodzená cesta. Na druhej strane, ale myslím si, že aj v minulosti boli tieto tendencie toho, že tí hráči uvažovali potom ako či už o trénerských pozíciách, alebo nejaké manažerské pozície, alebo aspoň zostať v štruktúre klubu. Ideálne možno aj tí hráči, ktorí odohrali v danom klube nejaké sezóny, že majú nejaký aj bližší vzťah k danému klubu a tým pádom možno tieto rozhodnutia o tom stať sa trénerom alebo zostať v štruktúrach klubu sú jednoduchšie. Je to výhoda, keď z tej hráčskej kariéry sa ide na trénerstvo, že lepšie rozumiete hráčom, lepšie chápete možno procesom v klube, tréningovým a týmto veciam? Ťažko to porovnať, neviem, aké je to pre niekoho, kto nebol v tom procese basketbalu predtým, čiže neviem to vôbec nejak porovnať. Myslím, že môže byť výhodné práve to, že človek, ktorý si prešiel nejakým tréningovým procesom, vie, čo to znamená zvládať tú záťaž, vie, čo to znamená sa nejak ako keby donútiť do niektorých situácií, ktoré možno sám od seba by neurobil, čo sa týka nejakého absolvovania nejakého objemu tréningového a tak ďalej. Čiže asi možno v tomto je to možno nejaká výhoda. Začali ste vo svete, ako ste hovorili, kde vás to pohltilo, tak čím vás to pohltilo, okrem teda možno toho prostredia klubu, ktoré je také rodinnejšie a pokojnejšia práca, ak to môžeme nazvať? A práve tými zverencami. Ja som mal, hovorím, veľké šťastie na to, koho som začal trénovať. Boli to vlastne mládežníci, ktorí možno v tom čase to bolo normálnejšie. Dnes by som povedal, že to už je veľmi vzácne, ktorí všetci chceli sa stať basketbalistami a profesionálnymi hráčmi a bola to veľmi taká, poviem, príjemná, ale taká srdcová práca. Čiže to sú veci, na ktoré nikdy ja nezabudnem a sú to veci, ktoré podľa mňa mi dali to, prečo ešte stále sa venujem basketbalu. Pozerá sa inak aj napríklad to vedenie klubu, keď ste domáci človek, možno na tú spoluprácu, ako keď tam niekto príde z vonkajšieho prostredia? Ja myslím, že áno. Hovorím, ja som v tej druhej pozícii, čiže ja som ten, na koho akože to vedenie pozerá, ale ja myslím, že áno, že proste sú situácie v rámci sezóny, či už to bolo vo Svite, alebo teraz v Leviciach, ktoré sa nevyvíjajú podľa predstav vždy. A myslím si, že je oveľa také zhovievavejšie prostredie a príjemnejšie prostredie pre slovenského trénera v rámci slovenského klubu, ako niekto, kto ide vlastne s kožou na trh niekde v zahraničí a možno tá trpezlivosť možno nie je na tej úrovni, ako je sem pre trénerov, ktorí sú Slováci alebo ktorí dostali šancu ako Slováci v týchto kluboch. Čo urobí s trénerom a jeho nejakou motiváciou, mentalitou, nejaký prvý úspech alebo medaila, keď si možno aj vy na to spomeniete? Ja počul som už názor, že aká je ďalšia motivácia, keď niekto vyhrá druhý titul, že na čo ešte tu chce robiť. Ja musím povedať, že ja mám pocit, že mám väčšiu motiváciu ešte teraz, ako som mal predtým. A nie tak, že by niekomu niečo dokazovať a tak ďalej, ale proste už keď raz sme si zažili a už vieme, čo to je, tak je to obrovská motivácia aj do tej už najbližšej sezóny, akokoľvek do tej práce, že zažiť tie pocity, tie eufórie a tak ďalej. Ja by som povedal, že tá motivácia sa momentálne zvyšuje. Ale prvý úspech, skôr to som vám myslel, že možno vo Svite, keď prišiel, že čo to urobí s vami ako tréner, alebo čo to urobilo? Ťažko nejak, neviem to nejak takto
ja si myslím, že to zvýšilo tú motiváciu, ako podľa mňa akože niečo, čo sa podarí, tak akože tomu človeku dám takú novú energiu do toho, aby sa tomu venoval s ešte väčším nasadením, aj keď hovorím, že ja som jeden z tých, ktorý si sám sebe potrebuje dokázať to, že urobí maximum a už akokoľvek to bude, tak to bude, ale musím ja byť sám pre seba presvedčený, že to, čo som nejak do toho dal, alebo to, čo tomu venujem, aby som pre seba nejak akože nechcem povedať, že aby som seba presvedčil o tom, že som ja urobil maximum pre to, čo sme mohli dosiahnuť ako tým. Z rodinného svitu ste išli do ambicioznejších Levíc. Ako veľká zmena to bola pre trénera, možno pre celkový jeho život? Tak je to zmena. Aj z materského klubu a z prostredia, ktoré som vlastne od malička poznal, prišla zmena v klube, ktorý vlastne bol pre mňa nový. Nové vedenie, noví ľudia okolo, ale hovorím, to, akí ľudia pracujú v levickom klube a to, aké prostredie sa tam vytvára, je, ako poviem, ja teraz ako pre slovenského trénera, ktorý tam príde, je veľmi, ako poviem, prajné. Ja verím, že ľudia to robia veľmi úprimne a to je veľmi dôležité, ako možno alebo určite väčšie ambície prišli a tak ďalej, ale na druhej strane čo sa týka nejakého rodinného prostredia alebo nejakého príjemného ľudského jednania a tak ďalej, to zostalo a tým pádom ja si myslím, že ten priestor potom na tú prácu je oveľa lepší, keď je práve takéto jednanie a taká komunikácia v rámci klubu. Hovorili ste, že ste išli aj s kožou na trh, čiže zrazu prostredie, kde sú nejaké tlaky, očakávania predsa len oproti svitu, ako sa možno už s týmto zo začiatku ste sa vyrovnali a teraz možno, keď sa to dá porovnať? Na jednej strane, akože samozrejme nejak z okolia tie tlaky sú väčšie, ale na druhej strane ja mám pocit, tak ako som pred chvíľou povedal, že sám na seba proste je kvázi jedno, v ktorom klube človek robí, ak to chce robiť proste čo najlepšie, tak nevypustí nejakú prípravu na iný zápas za to, že robím prípravu pre tento klub alebo pre iný klub. Proste je to stále v rámci nejakých mentálnych síl a fyzických síl na tej úrovni, aby som, ako som hovoril, bol ja presvedčený o tom, že som robil maximum a samozrejme začiatky v Leviciach boli veľmi ťažké. Prišiel som do týmu, ktorý potreboval kvázi ako keby naplňať už aj tie úspechy, ktoré sa predtým dosiahli, čiže ťažké začiatky, veľa nejakého porovnávania a tak ďalej, ale možno aj v týchto časoch veľmi dôležité je to, akí ľudia v klube sú, aj podpora od Laca Lutovského a tak ďalej. A zároveň obrovská podpora rodiny. To bez tej by som tu dneska sa nerozprával určite. Sme v slovenskom prostredí, kde teda nie je obvykle, že niekto je pasovaný do tej papierového favorita, sú nejaké očakávania. Ako sa možno s takýmto niečom pracuje a už vlastne dlhodobo? A to som už hovoril, to je presne to je veľmi ťažké. Podľa mňa veľmi náročné a musí mať človek okolo seba ľudí, ktorí v určitých momentoch dokážu povzbudiť, dokážu pomôcť preklenúť tie ťažšie momenty a na jednej strane akože je to super, pretože to človeka nutí byť v strehu, nutí byť na čo najlepšej úrovni možnej. Verím, že s odstupom času sa aj tieto možno veci prejavia v to, že naozaj nie je ľahké fungovať takto a dlhodobo v nejakom takomto mentálnom nastavení. A iné nastavenie prišlo vo Leviciach, zrazu európska konfrontácia, najskôr alpský jedenársky pohár. Aké možno bolo toto pre trénera výzva oproti nejakej lige sa pripravovať na niečo kvázi neznáme a teda nie s tým, čo sa stretáva každý deň? Ako pre mňa to bolo super. Ja som sa strašne tešil na tie zápasy. Bol to, pamätám si na ten prvý alpsko-adriatický pohár. Ja mám veľmi rád cestovanie a veľmi rád mám veľa zápasov. A to je strašne lákavé, že sa hrá strašne veľa zápasov v rýchlom slede. Je to samozrejme náročné na prípravu a na absolvovanie, ale to je niečo, čo mňa napríklad strašne baví. Či už to bolo spojené s cestovaním v rámci alpsko-adriatického pohára a teraz ako vysnívaný
pre mňa FIBA Cup, čo je momentálne kvázi najvyšší level, kam sa ten slovenský tým momentálne môže reálne dostať. Samozrejme bojovať o tú Champions League je takisto nádherné a možno nám zatiaľ najväčší zážitok práve doniesla táto kvalifikácia spred 2 rokov, ale chcel som povedať, že veľa je toho, je tam veľa zápasov, ale niečo, čo mňa osobne baví úplne najviac, to je super, to je mať zápas každé 2-3 dní, to je niečo, čo je veľmi, veľmi motivujúce a teším sa, že pracujem v klube, ktorý má tieto možnosti. Ako veľký skok je potom z toho Jadranského pohára sa práve na tú FIBA súťaž, či už Ligu majstrov alebo Európsky pohár FIBA? V každom prípade, čo sa týka nejakej prípravy, samozrejme, ono je to možno viac taký, má tu väčšiu váhu a tým pádom aj tá naša príprava je ešte zodpovednejšia, ale nechcem povedať, že by sme sa napríklad na zápasy minul spred tých rokov na Pardubice alebo Viedeň alebo niekoho, kto nás čakal, či to bolo Šibenka alebo kdekoľvek, že by sme sa nejak menej pripravovali, ako proste akákoľvek súťaž bola, chceli sme vyhrávať zápasy a to je spojené s tým, že sa na ten zápas chceme naozaj pripraviť čo najlepšie. Mentálna príprava je veľmi dôležitá, Baska. 2 roky po sebe ste zažili posledný možný zápas. Tento rok to bolo semifinále, Game 5, pred rokom Game 7. Čo to robí s trénerom a hráčmi, keď sa musí pripravovať na zápas, ktorom ide vlastne o všetko? Je to zaujímavá situácia, ale hovorím, my sme športovci a ako keby nejaká vnizlá tá motivácia toho zápasu, nehovorím, že ťažká, ale niečo, čo ten zápas prináša z tej mentálnej stránky, je niečo, čo aj strašne motivuje a nakopáva. Čiže ja myslím, že napríklad za mňa, ja si myslím, že ten zápas za stavu 2-2 proti Komárnu z tej mentálnej stránky, takej tej euforie a tak ďalej, že to chceme zvládnuť a dostať sa do finále, bol možno mentálne taký bojovnejší ako ten zápas, ktorý bol tretí a mohli sme potvrdiť titul proti Spiske v tej finálovej sérii, čo sa nám nakoniec aj nepodarilo. Čiže keď to mám nejak takto porovnať, a samozrejme zápas 7 spred roka v rámci finále, my sme tam išli zo stavu z 1-3 do stavu 3-3 a domáceho zápasu, čiže ako keby my sme boli práve ten tým, ktorý išiel v tej eufórii do toho 7. zápasu, čo nám podľa mňa pomohlo, že sme boli my tí, ktorí zachránili tú svoju sezónu a dostali tú finálovú sériu do 7 zápasov. FIBA súťaž prináša aj teda tú zvyšnú porciu zápasov, druhý rok po sebe cez 50 odohraných zápasov. Ako sa vlastne mentálne snažíte držať družstvo nejakých 8-9 mesiacov na nejakej jednotnej plus-minus línii, aby zvládalo ten každý zápas a pristupoval k nemu zodpovedne? Môžeme si prejsť celé 2 roky, snažíme sa čo najlepšie, ani jednom roku sa nám to nepodarilo. Príde výkyv, príde nejaké, nechcem povedať, že uspokojenie, ale proste samozrejme, hlavne keď to porovnám s tú sezónu 2 roky dozadu, tam boli veľké výkyvy medzi ligovými zápasmi. A to, že sme sa dostali vo FIBA Cupe aj do tej ďalšej skupinovej fázy, tej nadstavbovej skupinovej fázy, tak prinieslo to ďalšie zápasy, kde proste chtiac, nechtiac pri tom cestovaní a pri tom nastavení a pri tom, že sme stále boli do posledného zápasu kvázi o postup ďalej, tak bolo nemožné to nastavenie udržať. To, čo máme strašne radi, že hráme každé 2-3 dní, je samozrejme zároveň aj veľmi náročné a veľmi ťažké udržať v tom mentálnom nastavení a motivácii na tejto úrovni. Ale myslím, že nie sme jediný športový tím, ktorý ukazuje, že každý športovec je len človek a každý tím má počas tých 9-10 mesiacov, pokiaľ trvá sezóna, určité výkyvy smerom hore-dole a to ešte stále hovoríme o týme, ktorý môže mať stále zdravých hráčov a všetko s tým spojené. Čiže veľa faktorov vplýva na to, aby sme to dokázali zvládnuť, ale povedal som, že sa nám to nepodarilo. Koniec koncov asi aj podarilo, pretože sme vyhrali 3-krát po sebe titul, ale na druhej strane môžeme vidieť aj veľké týmy v iných možno aj športoch, že málo kedy sa niekomu podarí nejaké sezóny, kde nemajú napríklad prehru alebo niečo podobné. Stále to teda platí, že sú to ľudské bytosti, tí ľudia, aj tréneri, hráči a že
príde nejaké možno, nazve to, že mentálne vyčerpanie po nejakej konci súťaže alebo nejakej časti sezóny, kde prišiel nejaký mentálny vrchol? Určite. Ako jedno presne tak dobre povedané, myslím, že to je jeden z tých situácií, ktorá môže nastať a aj nastáva. Čiže, ale to je na tomto krásne. To je na tomto krásne, že nič nie je samozrejme a nič nie je nejaké, že to prichádza len tak samo. Proste a nastane práve možno nejaký ten útlm v rámci tej sezóny a práve to je nejaká zaujímavá výzva postaviť seba a celý tým na nohy tak, aby sme dokázali fungovať ďalej. Čo vlastne všetko obnáša trénerská robota? Začne možno teraz v takejto fáze sezóny, že skončili sme jedna, druhá je, dá sa povedať, za rohom, že čo je gro, čomu sa ide teraz tréner venovať? V rámci toho, kedy sa rozprávame, ako ďaleko je po tejto sezóne, tak myslím, že veľmi dôležité je práve to, že teraz možno nemyslieť na to, čo príde už pár nejakých týždňov alebo mesiacov. Možno to je ten prvý krok, kedy sa na chvíľu úplne odpiliť od samozrejme, ono sa to nedá, ale čo najviac sa možno nastaviť na nejakú oddychovú fázu a potom samozrejme plynulo prejsť do fázy, kde nastávajú už prípravy na tú sezónu, ktorá nasleduje. Je tam aj čas na nejaké možno štúdium, inšpiráciu od možno nejakých trendov zo zahraničia, čo možno skúsiť sem aplikovať? Ja by som povedal skôr, že nie je čas to nerobiť. Čiže ja by som skôr povedal, že to štúdium alebo to, čo by sme mohli možno aplikovať alebo čo by sme možno mohli nejak nasledovať, je nejaká kontinuálna 12-mesačná situácia a práca, ktorú robíme, či je to medzi sezónami, alebo je to cez konkrétnu sezónu. A bez toho to nejde, myslím si ja. A možno aj práve to, že ešte mám pocit, že je strašne veľa vecí, ktoré proste to celé sa to všetko vyvíja a je strašne veľa vecí, ktoré sa dajú robiť oveľa efektívnejšie a lepšie. A len tým, že to človek možno sleduje, odpozerá, učí sa, tak je možné sa ešte niekde posunúť. Trendy, ako ste povedali, sú veľmi rýchle. Kde možno naberáte tú inšpiráciu, že či to je semináre, pozeranie zápasov, alebo len nejaké klipy? Ja myslím, že všetko, čo bolo spomenuté. Ja myslím, že niekedy ja som strašne rád chodil a stále aj chodím, aj keď toho času je teraz menej. Ja si veľmi rád pozriem mládežnícky tréning. Robil som to vždy predtým a to je niečo, čo ako keby dá sa veľa inšpirácie nájsť. Teraz naozaj musím povedať, že už poslednú sezónu možno tohto bolo málo, ale opäť zase vidieť zápasy aj vyšších levelov, aj iných situácií. Mal som aj možnosť to, že v Leviciach sa konali mládežnícke ABLE turnaje. Hovorím, na každom zápase sa dá podľa mňa niečo nájsť. Ono to nie znamená, že sa vždy hneď na druhý deň musí všetko aplikovať do tréningového alebo zápasového procesu nášho týmu, ale je to niečo, čo obohatí človeka a možno niečo nejak ho tak nasmeruje. Cez sezónu je to asi hlavne o tréningovom procese, nejakom scoutingu a ako sa vlastne vy pripravujete, z čo je zložená príprava na súpera, na zápas, čo vlastne je to gro? Tako, samozrejme záleží, koľko máme času medzi tými zápasmi. Máme nastavenú nejakú líniu alebo nejaký režim, v ktorom fungujeme v rámci nejakého stereotypu, ktorý máme medzi tými zápasmi. Ale opäť hovorím, že záleží od toho, koľko zápasov sme v daný čas odohrali, koľko cestovania pomedzi to ešte prišlo, čiže je veľmi náročné alebo nemožné skopírovať niečo napríklad z tejto sezóny aj do tej najbližšej. Ono sa to vždy deje v nejakom procese a musíme vnímať to, ako je ten tým nastavený a koľko toho má za sebou a zároveň aj pred sebou a od toho sa potom nastavuje všetko. Čo sa týka aj príprav, aj tréningového procesu, aj nejakého scoutingu. Basketbal je špecifický napríklad proti futbalu, že vlastne máte to prestupové okno otvorené až do nejakého konca februára. Ako to môže ovplyvniť? Že môže sa stať, že v jednom dni prídete o hráča a budete musieť riešiť náhradu. Stáva sa to asi v mnohých kluboch, teda asi Levice tiež nevynímajúc. Ako ja napríklad
na to vôbec snažím nemyslieť. Proste vieme, že tie pravidlá sú takto nastavené, človek s tým nespraví nič, všetko je šport. Ja vôbec na to nejak nepozerám. Samozrejme vieme, že v prípade, ako bol napríklad odchod nášho hráča do iného klubu a potreboval náhrady, že je to nejako časovo obmedzené a potrebujeme to stihnúť do nejakého termínu. Samozrejme, ten človek to musí mať niekde vzadu v hlave, aby sme ten termín neprešvihli, ale všetko ostatné je šport a myslím, že nechceme na to nejak rozmýšľať, že ideme zo dňa na deň a fungujeme najlepšie, ako sa dá. Ako tréner ste hovorili, že za tú sezónu prichádzajú aj ťažké okamihy. Ako sa, vďaka čomu sa daria zvládnuť tie ťažké okamihy, keď prídu? Ako hovoríte, že teda vždy prídu v nejakej fáze? Prvá je hneď v rámci klubu, mať ľudí, s ktorými sa dá úprimne porozprávať a vyrozprávať a prekonzultovať veci, ktoré nastali. Druhom je mať rodinu, ktorá je a stojí za vami v každej situácii a momentálne pri mojich dvoch úžasných synoch a priateľke je to niečo, čo je obrovská podpora a vojsť do bytu a vidieť ich je niečo, čo vás znutí ako keby robiť tak, aby proste ten človek mal z toho dobrý pocit. Ako teda človeka zmení rodina, alebo teda basketbal trénera? Čo sa týka ako trénovania, snažím sa to mať tak, aby to neovplyvnilo nejaké množstvo času, ktoré sa venuje tej príprave, ale na druhej strane to, a v môjom prípade podľa mňa aj asi dobré, že donúti toho človeka vedieť o tom, že je aj nejaký iný život okrem basketbalu a hovorím, akože momentálne vidieť vyrastať malých synčekov je proste spolu s Ľubkou niečo, čo je úžasné. Ľahšie sa potom zvládajú aj tie sklamania, keď človek príde domov a má tam tú rodinu? Samozrejme. Čo je krásne, že deti nezaujíma, čo aký ste mali zápas a tak ďalej. On je šťastný, že prišiel Ocko domov a ideme si kopať, takže všetko je tak, jak má byť. Basketbal, to je trošku iný režim. Človek prichádza dobrovoľne o víkendy, dá sa povedať. Ako sa možno klobí ten rodinný život s basketbalovým pri takomto režime? Ako žijeme takto už dlhodobo, čiže nejak ako, ja to tak nejak neberiem, že ja nepamätám, kedy v rámci nejakého pracovného času sme mali voľný víkend a naopak, keď nastane, tak mi to príde, že je to niečo divné, čiže alebo minimálne zvláštne, nechcem povedať divné, lebo veď treba si aj ako nájsť čas na oddych, ale hlavne myslím si, že nikto nemôže robiť basketbal alebo šport, ktorý sa hrá cez víkendy s tým, že má pocit, že tie víkendy mu ako keby niekto berie. Proste naša robota je nastavená tak, že tie víkendy prinášajú ako keby ten sviatok, ten highlight tej práce a tým pádom akože myslím, že len takto nastavený človek dokáže dlhodobo pracovať v športe. Hovorili ste, že stále vás baví mládež. Čím to je, že ešte stále inklinujete k tej mládeži aj po tých rokoch, odkedy ste napríklad odišli zo Svitu do Levíc k mužom? A poviem toto asi dosť na rovinu. Je to preto, ako poctivo dokážu mladí motivovaní hráči pracovať. Za mňa to je niečo, čo trénera podľa mňa baví najviac, ak ten tým je poctivo pracujúci a robí na 1000% od prvej sekundy do poslednej sekundy. To je podľa mňa to najlepšie a preto si myslím, že trošku poctivejšie je ten mládežnícky šport. Slovenská trénerská škola teraz čoraz viac vašich rovesníkov, alebo teda blízko vašich ľudí má veľké angažmá, veľké úspechy. Ako to vnímate, že napríklad Tóno Gavel, Maťo Ránčík a iní takíto sa čoraz viac derú do popredia a teda vy sa im blížite s tými úspechmi? Vôbec by som to neporovnával s tým, čo dosahujeme my tu na Slovensku s úrovňou, ktorú trénuje Tóno Gavel alebo Martin Rančík. V prvom rade im veľmi držím palce. Viem si predstaviť, aké náročné je sa tam dostať. Na druhej strane oni obaja odohrali iné kariéry už ako hráči, čiže to v akých vodách a v akom leveli sa pohybovali vlastne celý, alebo takmer drvivú väčšinu basketbalového života, to je to, čo ako keby
sa ťažko nejak dá dobiehať alebo porovnávať. A veľmi, veľmi, veľmi držím palce, aby sa našli v tých svojich pozíciách a to, čo napríklad sa Tonovi podarilo pred rokom, sme s úžasom sledovali a budem veľmi rád, ono je to veľmi náročné zvládnuť, keďže žijú v zahraničí, ale veľmi rád som, keď je priestor aj trošku komunikovať a ako keby si vypočuť ich pohľady a názory. Ste nejako v kontakte, alebo napríklad zablahožali vám k tým úspechom, ktoré ste dosiahli? V nepravidelnom. Nie je to niečo, že by sme si nejak volávali, ako nejak sa máme a rozoberali nejaký osobný alebo rodinný život. Na druhej strane myslím, že sledujeme navzájom tie kroky, ktoré každý z nás robí a ako sa darí konkrétne tímom, ktoré trénujeme v danej sezóne. Čiže taký myslím, že kontakt na diaľku a v rámci nejakého ako kolegiálneho fungovania. IKS bola špecifická súťaž, mnohí to už hovoria, čím je možno špecifická aj úrovňou, aj možno tým nejakým programom a všetkým naokolo, lebo viacerí aj zahrajšie hovoria, že nie je to súťaž pre každého. Veľmi špecifická za mňa. V prvom rade, čo sa mne strašne páči, je množstvo zápasov. Som rád, že hráme štvorkolo, som rád, že tých zápasov je veľa, ale som rád zároveň, že je čoraz viac tímov, ktoré dokážu zladiť tento náročný zápasový program aj s fungovaním v nejakej európskej súťaži. Čiže keď si niekto dokáže ešte popri tom tie zápasy pridať, tak je to dobré. A zároveň som rád, že tie slovenské tímy v tých daných súťažiach ukážu, že sa dajú urobiť veľké výsledky. Napríklad minulý roku, myslím, 2 tímy boli vo Final Four Apsko-Adriatického pohára, ak sa nemýlim, a tak ďalej. Čiže ono... myslím si, že tým štýlom, akým sa hrá u nás, sa dá prekvapiť na tej úrovni aj tie týmy, ktoré sú v tomto blízkom zahraničí. Na druhej strane ale je veľmi potom náročné už potom na tom ďalšom leveli s tým štýlom aj sa ako keby dostať ďalej. Myslím, že je tam určitá hranica, pokiaľ sa dá takýmto fungovaním alebo takým štýlom preraziť a potom už sa ukáže tá drtivá fyzickosť a taká tá muskulatúra tých ďalších tímov, ktoré už predstavujú, dajme tomu, ten postupienok vyšší level v rámci tejto blízkej Európy. Získavate ako slovenské týmy trošku väčší rešpekt na okolo aj skrz vaše vystúpenie vo FIBA pohároch alebo napríklad Československý pohár alebo Alpsko-Jadranský pohár? Ja sám veľmi neviem povedať úplne, že ako je to vnímané. Verím, že je to vnímané, máme nejakú spätnú väzbu samozrejme. Či už je to aj veľmi poteší aj taká tá spätná väzba alebo nejaký kontakt s týmami, ktorými sme sa možno stretli vo FIBA pohári a reagujú na to, ako sa nám darí aj v tej budúcej sezóne a v tých ďalších fungovaniach. Čiže možno tak, ako my si sledujeme možno tých svojich superov a držíme možno palce viac, menej a tak ďalej, tak aj oni majú takto v tom hľadačiku nás a myslím si, že keď sa nám niečo podarí, tak má to odozvu aj v takej tej blízkej, na tom blízkom leveli, s ktorým sa stretávame. Dlhé roky máte kladný vzťah reprezentácii Slovenska. Čo pre vás znamená, keď sa povie reprezentácia, či už muži alebo mládež, ktorou ste alebo boli ste súčasťou? Pre mňa je to možnosť vidieť, pracovať tým na top leveli. Ja som veľmi šťastný a veľmi si vážim, pri akých tréneroch môžem byť asistent. Každý zraz, každé sústredenie, každý tréning sa dá. Snažím sa čo najviac ako keby nasať tých informácií a nejakých mini ďalších vecí, ktoré konkrétny tréner s týmom robí. Či už to začalo pri mládeži, mládežníckej reprezentácii, alebo aj teraz pri seniorskej. Veľmi si vážim, že môžem byť súčasťou reprezentácie. Teším sa aj na kolektív, ktorý sa stretne v tých daných zrazoch. Je to vždy niečo špeciálne. A zároveň ako je to niečo, čo proste opäť myslím si, že pridáva skúsenosti, ktoré sa nedajú naučiť alebo vyčítať niekde z knihy alebo v nejakom seminári. Čoraz viac sa hovorí o nejakom vplyve sociálnych sietí. O vás sa vie, že teda že nečítate moc články a sociálne siete. Ako to pomáha, keď je to od tohto človek odstrihnutý? Neviem, či to pomáha.
Ja hovorím, ja som kvázi sám seba musel donútiť, aby to tak bolo. Veľmi ťažko, alebo je to pre mňa veľmi taká nepríjemná téma. Ja nemám rád, keď niekto sa viac zaujíma o to, čo sa deje na internete, ako prítomný ako keby život alebo niečo podobné. A proste na druhej strane tieto možnosti, ktoré dáva momentálne Facebook alebo akýkoľvek, a neviem, aké sú tie ďalšie sociálne siete. Príde mi to ako keby, že hoci kto si môže hodnotiť čokoľvek a to je, nech si niekto skúsi prísť najprv odrobiť niečo a potom môže rozprávať o veciach, ktoré sú. A myslím, že sa to postupne dostáva aj na povrch aj v iných športoch. Či to začali, myslím, že naše biatlonistky trošku dávať do povedomia, či teraz to sú len veci, ktoré sa ako keby dostanú ku mne. Myslím, že tréner Trnavy momentálne trošku vysvetľoval ako keby nejaké fungovanie a nastavenie svojho tímu. O tom to je, kto si tým prejde. A práve preto si myslím, že tým, ktorí si tým prejdú, prvá vec, to nikdy nebudú robiť. Druhá vec je niečo, že tí vedia, čo to obnáša. A tí ostatní nech si robia, čo chcú, ale práve preto, že si robia, čo chcú, na to absolútne nezaujíma. A nechcem o tom nič vedieť a nechcem o tom nič počuť a nech si každý robí, jak myslí. 38 rokov, 3 tituly, všetky cenné kovy, konečne aj slovenský pohár, alpsko-jadranský pohár, ako to znie pri tom mladom veku trénerskom, ktorý stále máte? Nezamýšľam sa nad tým, koľko mám rokov a čo sa podarilo dosiahnuť. Ja si vážim, že momentálne som v klube, ktorý nám dáva podmienky, aby sme to mohli dosiahnuť. Není to o mne, není to o nejakom veku, je to o tom, že máme klub, máme podmienky, máme kader a našťastie sa nám to darí potvrdiť. To je asi to, prečo sme momentálne, kde sme. Na začiatku ste hovorili o tej motivácii, že stále vás niečo ženie, čiže čo teraz bude najbližšie hnať trénera Madzina a aké má cieľe do budúcna? Motivácia sa zvyšuje. Ani nie kvôli nejakým historickým zápisom alebo niečo podobné, ako keď raz sme na nejakom leveli momentálnom, chceme tam zostať a opäť motivácia je urobiť všetko preto, aby sa nám to podarilo. A verím, že ľudia, ktorých máme okolo seba v rámci klubu, sú nastavení veľmi podobne a to je podľa mňa základ, prečo sa tešíme do ďalšej práce. Na tejto pozitívnej vlne ukončíme tento rozhovor s trénerom roka Michalom Madzinom, ktorému sa touto cestou chcem poďakovať za jeho čas. Ďakujem za príjemný rozhovor a teším sa, že sa uvidíme s fanúšikmi v hale. A spoločnosti Výbol tam za poskytnutie priestorov a teda túto príjemnú plaketu pre trénera Madzina. Ďakujem, veľmi príjemné prostredie, cítil som sa tu super, takže ďakujeme, že sme to mohli stráviť takto spoločný čas. Aj my ďakujeme, pekný deň ešte.